Ochotnícke príbehy Sláva Daubnerová, Requiem pre pána B. Requiem pre pána B bola moja prvá autorská inscenácia, prvá režia a prvý veľký úspech. Hoci už nejakú tú chvíľu bolo jasné, že do divadla som po uši zbláznená, až pri tomto predstavení som si naplno uvedomila, že mi nestačí stáť na javisku, ale že túžim po úplnom seba vyjadrení. A táto forma, keď, keď môžem kreovať podobu textu, vytvarnú stránku, hereckú stránku, od prvotného nápadu až po realizáciu, keď sme si všetko sami vyrábali na kolene, keď každá drobnosť doslova prejde vlastnými rukami, že toto som ja. A tak pri Requiem definitívne skončili všetky pôvodné plány, aby sa môj život uberal normálnou cestou. Skúšky boli intenzívne a ešte intenzívnejšie boli reakcie po premiére. Asi nikdy od tých čias som nezažila také živé a spontánne reakcie publika než v časoch, keď sme robili amatérske divadlo. Mali sme svoje publikum, ktoré sa na nás po predstaveniach doslova vrhalo. Na fotke som s Emilom Legerom a bolo to jedno z najkrajších období života. Z Requiem sme sa prebojovali až na Belopotockého Mikuláš, kde sme získali cenu. Akú, to už si nepamätám, ale k tomuto obdobiu môžem dodať len to, že toto obdobie určovalo objavovanie nového územia, absolútna fascinácia nepoznaným a ten krásny vek nezaťažený ničím. A hlavne veľa energie. Počúvate podkaz Národného osvetového centra Ochotnícke príbehy, ktorý sprevádza výstavu Divadlo väčších možností.